Sám na javisku. 26 rokov na scéne. 26 rokov sám na javisku. Medzinárodný festival divadla jedného herca. 14. októbra v Trenčíne. Program a informácie na www.monodrama.sk. Teším sa na vás. Ostaňme všetci zdraví. Srdečne pozývam. Vidíme sa online. Večer vám prajem, ďakujem za mohutný potlesk mohutného obecenstva a ešte aj zdravím všetkých, čo tam sedia pri televízoroch. Keď ma Kamil Bystrický oslovil s tým, aby som zahral na tomto festivale, nemohol som povedať nie, keďže som ho pred pár roky spolu zakladal. Ale som si hovoril, že čo tu budem hrať. A potom som si uvedomil, že 30 rokov zhruba robím profesionálne pantomimu, tak si hovorím, urobme prierez toho programu. Bol to hlúpy nápad, lebo ani môj kolega Vlado, ani ja teraz nevieme, čo presne budeme hrať, ale ja dúfam, že to zvládneme. Tá prvá etída bola Chaplin, tým som vlastne kedysi začínal.
A vzniklo to určitým spôsobom tak, že som zistil, že sa trošku podobám, nakreslil som si fúzy a ono to potom fungovalo. Potom som tam túto etiketku zaradil do predstavenia Kufor, ktoré bolo úplne prvé, ktoré vzniklo, a z toho predstavenia vám zahráme aj ďalšiu etiketu. Takže to bolo predstavenie Kufor. Druhé predstavenie, ktoré sa kedy hralo v môjom podaní, bolo predstavenie Smetiak. Ja mám to predstavenie rád, lebo tam nezáleží na kostýme. Lepšie povedané, čím horší kostým, tým lepší. Hrám tam totiž bezdomovca. A ono je to predstavenie také zvláštne, lebo bezdomovca, takže napríklad môže mať takúto košelu, úžasná, na ruby. A ono je úžasné v tom, že si tam každý nájde svoje. Keď sú to dospeláci, tak tam vidia tie filozofické problémy bezdomovectva. A keď sú to deti, no tak tí z toho majú proste stranu. Takže sa skúsime teraz. Pustíme si k tomu húbu. Robíme tu také malé smetisko. A chvíľu vydržte. Ja sa vrátim.
Thank you.
Takže to bolo predstavenie smetia. Ďalším v poradí bolo predstavenie Škola hrov, ktoré vám za chvíľočku útoček neodahrám. Ale chcel som sa zastaviť pri jednej veci, a to je ten človek, ktorý je tam vpravo odo mňa, muzikant Vlado Martínek. Ja som desiatky rokov spolupracoval s Radkom Michalkom. Chudák Vlado do toho naskočil pred nejakými troma rokmi, ale zvláda to, lebo byť muzikantom pri takomto predstavení je ťažké. Musíš byť muzikant, musíš byť technik, musíš sledovať, čo sa deje a ešte musíš vedieť aj spievať. A či to vie, sa pozrieme práve teraz. Chodím ulicami, hľadajúc svoj cieľ. Rátam drobné rany medzi dami tiel. Čo bude dnes, čo mi dá deň, snad krásnu ženu, možno rožok len. Peniaze, peniaze, stále ich chcem. Peniaze porátať už nevládzem. Nerastú na stromoch, nemajú krídla. Nechápu lásku, vraj bez nich sa žiť dá. Peniaze, peniaze, stále ich chcem. Peniaze porátať už nevládzem. Klaxon, križovatek, stráca sa mi v hlave. Vône parfémov tu cítiť v každej káve. Keď mesto dýcha, keď mesto znie, mi za domom stále sa cnie. Peniaze, peniaze, stále ich chcem. Peniaze porátať už nevládzem. Nerastú na stromoch, nemajú krídla. Nechápu lásku, vraj bez nich šadiť dá. Peniaze, peniaze, stále ich chcem. Peniaze porátať už nevládzem. Thank you.
Thank you.
наша родина. Thank you.
Ďalšie predstavenie, ktoré... Počkajte, ja si na to musím prezliesť a budem to robiť pred vami, prepášte. Ono k nám ešte patrila jedna etída, ale už sa vás nechcel zaťažovať. To predstavenie sa volá Supermarket. Je to tiež o takom divnom človečikovi, ktorý niekde pred supermarketom objavil prázdne, no ani nie, že prázdne, ale nákupný vozík. No a nájde v tom všelijaké veci, s ktorými sa postupne hrá. No a jednu z tých etíd z toho predstavenia vám teraz sa pokúsim zahrať. Momentík, ešte topánky. To predstavenie vzniklo asi pred 4 rokmi, tuším. A som nachystaný? Vlado, ty si? Tak. Thank you.
Zo supermarketu? Pôjde. No hore tam vyleze a teraz nič. A uvidíme, čo bude ďalej. Idem sa na to nachystať. Stretáva s nocou a prázdne vreckou s mocou, keď sa zdá, že si na dne a tvoja šanca vedne. Slúček sa kštýva stále, že raz tá chvíľa náhle, že príde raz ten deň a nájde šťastie len. Slúček sa kštýva stále, že raz tá chvíľa náhle, je raz ten deň a nájdeš šťastie len. Neženil si sa s núdzou a priatelil sa s núdzou, ty hľadajú svoj svet a svojom srdci kvet. Svoj sex sa čníva stále, že raz tá chvíľa náhle, že príde raz ten deň. Sníva stále, že raz tá chvíľa náhle, že príde raz ten deň a nájde šťastie len.
kratička ukázka z predstavenia Král Šašo, ktoré tiež hrávame. Blížime sa k záveru. Ja v mnohých predstaveniach hrám aj ženské roly. Má to svoj rázny ohlas u obecenstvo, a tak som si nemohol odpustiť, aby som vám jednu tú úlohu zahral aj dneska. Len poprosím kolega, keby si mi tu zatiaľ upratal a dúfam, že tu není niekto od klasického tanca, lebo je to naozaj nadsaz.
Ďakujem, Milo. Ja normálne známych nevyvolávam, ale nemohol som si to odpustiť. Náš program sa pomaly chýli k záveru. Nepozerajte mi po cukňu. Na záver vám zahráme ešte jednu etítku, ktorú mám veľmi rád, ktorú hrávam možno najčastejšie vôbec, keď niekde vystupujem. Lebo je, tak povediať, z cirkusového prostredia. Trošku mi to pripomína klauna, ktorého rád hrávam, ktorého som vám dneska nepredvedol, tak aspoň v tejto forme. Inak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem tým, ktorí prišli, ďakujem tým, ktorí nás sledujú z niekde z diaľky, len samozrejme bez divákov to není celkom ono, ale skúsime. O, už ste niekedy videli kúzelníka? Aj keby. Takého ako ja, určite. Dávajte pozor. Ďakujeme za pozornosť a nech žije sám na javisku. Ahoj!